Tak a ideme na kajak. Už mám aj vodotesnú tašku. Mačky sme vyhnali. Kúrnik, ale toto nevyzerá na vodotesnú tašku. Čo to je? Musím reklamovať, čo chcem iné. Ale trochu ma znepokojuje. Pozrite, kde až musím ísť. Ustúpila voda. Nemá byť večer príliv? A to je asi môj už kajak. Ani vestu nedostanem. Veď celé je to nejaké čudné. Čnosť je druhá rada, ale mi to tak hodil ten ony. A to ja mám teraz ťahať až tam? Ty vole. Daj mi si vážne. To musím aj vyzuť a dať si topánky do tašky. To je servis. No a k tej bezpečnosti ani vestu mi nedal, lebo mi ukázal, tu máš kajak a utekaj. Tak idem to tu urobiť nejako. Ty vole, tak to je servis. Takto sa tu musím s tým trepať. Ja cez takéto bažiny. Človeče. Keby som išiel vtedy, tak tá voda tu ešte bola. Pozrite, koľko dier, tam všetko by mali byť kraby. Vyzerá to tu jak na mesiac. No čo, bude to teraz ľahšie? Keď už je tu trochu vody? Ani ne. Táto taška ináč nemá ani zip, čo waterproof. Tak ja neviem, no. Iba som, že to nejak zrolovať a... Už sa blížime. Ty kokos, tuto to ide fakt ťažko. Už je to dosť vysušené. Ešte aj tieň ide, pozrite, zapadá slnko. Bolo asi blbosť o takomto čase. Tie mačky ma zdržali. Nakoniec budem v tme kajakovať, pretože som musel rozdeľovať mačky. Ale jasné. Prečo by to nespadlo? Teraz sa cítim jak vo filme Deň nezávislosti, ak tam niesol toho mimozemšťana cez puš. Ne. Už to ide zaspadnúť, pozrite. Voda. Voda. Stále ešte nič, no. Je tu síce voda. A, počkať. Ale do toho, keď sadnem. Kokos, to čo je? To kam až mám ísť? No, tu už to vyzerá normálnejšie. Takže čo teraz? Tričko si asi nechám. A GoPročku si dám na šiltovku. Poďme si sadnúť. Aha, toto vyzerá celkom dobre. To by mohlo ísť. Tento špága dáme. Tuto. Takto vyzerá ostrov. Kokos, ale ja sa tam bojím, však bude tma. O chvíľu. Pozrite, tam zapadá slnko. Ono je za 5 minút za tou horou. Tam chytím nejaký prúd a prenocujem na tamtej skale, ak nedopláve. Som prekvapený, lebo je to veľmi stabilné. Som myslel, že to bude ťažšie. Mám pocit, že teraz idem po prúde. Keď sa budem vrácať vysilený za tmy. Predtým mi hovoril, že 15 minút trvá tam tá cesta k tomu opičiemu ostrovu. No a už som za slnkom. Toto nebol dobrý nápad. Stále je tu voda po kolena. Ale zase tam môže byť pekný západ slnka. Čiže tam je vlastne môj cieľ cesty. Za tou skalou by som mohol už vidieť slnko. Ako pozerám, tá voda je tu človeče asi po kolena. Maximálne po pas. Začína byť hlbšia voda. Takmer až po ramena by mohla byť, keby som tu išiel do nej. Slnečné okuliare prakticky môžem dať dole. Možno preto som tu mal takú. No nie, tá štúka to má zase. Ja pevne verím, že hneď tu za týmto rohom je slnko, ale bojím sa, že sa mýlim, že tam budem musieť ešte veľa padlovať potom. Teraz je otázne, ak sa má padlovať, či to mám takto pomaly kolmo zaboriť,
Hej. Alebo takto šikmo to stačí. Mi sa zdá, že tí profici to skôr tak viac kolmo sa snažia. A má to podľa mňa aj taký menší dôvod by to mohol mať. Sa nevykyvujete moc toho, že to loďo zľava doprava nehybete, ale idete viac kontinuálnejšie, tak rovno. No, tu už prichádzam k tomu rohu, ale stále nevidím slnko. Čo to tam je? Tam je loď. Aha, tak tam bude tam Monkey Island pri tej lodi. Iný dôvod nevidím, prečo by tam bola. A mám jeden problém, cítim spálenú tvár. To nie je dobré. A to som aj nebol na slnku, mám spálenú tvár. Zase raz. Tu keby som už nevládal, tak nemám ani jak niesť tú loď, že po suši. A tady sa nedá ani ísť poriadne. Kokos, také skály, to vyzerá ako keby to tam bolo tehlované niekým. Veľmi dávno. Čo? Čo keď tu boli nejaké pevnosti? Oh, tam sa niekto chúpe. Alebo sú to skaly? Sú asi skaly, či? Buď hlavy alebo skaly. Ak sú to skaly, tak sú to fakt vtipné skaly. A tam sú lode, to bude Monkey Island. Monkey pláž. Ty vole, takáto zátoka tu. Čo? Vidím stále tú pláž a fúka tu, tam už je, tam už je. Tak to není ďaleko, silný vietor. Za slnka by to tu bude perfektné, ale my sa pozrieme na toto aj zajtra, počas slnka. Ale to sem prídeme luxusne na lodičkách, henty tam. Človeče, hento sú naozaj skaly tam po vode. Ne, to sú veľké bojky. Aha, už mi je to jasné. Kokos, tak blízko, tak ďaleko. Posledného melem. Teraz fúka proti mne vietor ešte. Čo na jednej strane dobre, lebo keď pôjdem odtiaľ, tak sa budem viesť na eskalátore. A potom keď pôjdem do tej zátoky smerom vrátiť tento čln, kajak, tak tam asi umrám. Najhoršie, že to nemôžem ani zastať, lebo ma to odveje dozadu. Musím byť nekompromisný a ťahať. Ťahať a ísť za svojím snom, stretnúť sa s opicami. Nevládzem. Ale dáme to. Bude svalovica obrovská. Na bicepsoch som ešte nemal svalovicu. Takže dneska si opustíme, aké to je. To už musíme dať. Zaslúžený oddych prichádza. Nemáme občerstvenie. Fuj, to bol záberák. Sme na opičej pláži, slnko zapadá, bohužiaľ ho nevidíme a ten piesok je tu taký biely, že neviem, či som taký videl. Sú tu nejakí ľudia, dve skupiny. Sú tri baby. Bol by to nepríjemné, keby sa niečo stalo, musel by som tu stráviť s nimi pol roka. Čo? Na takomto ostrove. Tri babie opice. Bez make-upu. Bez pedikúry, manikúry. Holiace ostrovčeka. To by bolo ťažké. Ale čo to tu máme? Určite cedula, že nekrmte opice. A tu sú traja chalani.
Samozrejme, oni by tu neboli, keby sa stala tá udalosť. Z nejakého istého dôvodu by stihli odísť predtým. No ale nevidím tu opice. Takže sme sa myšli zbytočne. Už podľa mňa by mala byť čistejšia voda, lebo... A tu je viac otvorené to more a... Je tu viac prúdov, si myslím, ako hen tam v tej mŕtvej zátoke. Toto je problém tých turistických častí a v Thajsku, kde je more, že tam je veľmi olejná táto voda. A dosť často aj potom nielen olejom špinavá, ale aj inými vecami. Za človek cíti fakt, ako keby bol v práveku, keď pozerá na túto pláž. Tie hory. Ešte keby tu nevrčali tie lode. To je dosť taký nízky, blízky zvuk. By mohla byť opica tu nejaká. To sa dobre točila aj nejaká reality show. Survivor. Alebo Love Island. Aha. Ty kokso. To sú také... Halúzne kraby, tu je mini krab skovaný, vidíte ho? Vyberá von guličky. Dáva von guličky, teraz nejakú dal. Pozrite, koľko guliček. Takto dokola tu dáva guličky. To je pán, teraz tu jednu tláči. Robí si domov s guličkami. Vidíte ho? Teraz vás ma uvidel a s guličkou v ústach zastal. Aha, teraz sa aj zbavil. Bere ďalšiu. Prehádzuje z jednej strany, čo to robí s tými guličkami. Prehádzuje z jednej strany na druhú. Je zvláštne. Prišiel sem taký, neviem či to bol pár alebo chlapec, s tatkom. A niekde si odbehli. Aha, tam sú. Tam sú opice. Poďme pozrieť opice. Tak predo mňou som... To je pes! Ty kokos, aj to je opica. Ja tu idem, že idem pozrieť, že našli opicu a oni tu majú vlastne psa so sebou. No monkeys! You not see? Ha? Where is the monkey? Yeah, where is the monkey? Food. You've seen monkey? You've no. Seen any monkey? Yes, in Pangan, but not here. No, here, yeah. A aspoň tu vidíme takéto hory. Oni sa ich snažia prilákať. Ale ja teraz fel chalada kajak, no? Neuveriteľné, aký je ten piesok biely, čistý. Toto je inak prvýkrát miesto. Aha, tu už musím dávať pozor, lebo tu už sú tí krabici. Prvýkrát miesto, kde naozaj sa cítim ako v takej plážovej divočine na opustenom ostrove. Niečo podobné som zažil vtedy v Dominikánskej republike, tam čo sme prišli loďou a sa tam o nás starali. To bola tiež taká opustená pláž, kde nikto iný nebol a dal sa dostať iba loďou alebo nejakým spôsobom. Tam už nikto nežije. Už začínajú tie krábie veci. Tu sme nájsť najväčšieho frajera. Čo to má najväčšie? Možno nejaký istý spôsob lákanie, naparenie, párenie sa. Alebo taká stratégia zvádzacia. V Bratislave niektorí sa nahodia do značkového. Kúpia si fake hodinky značkové a idú kupovať 5 eurové drinky do mesta, tak to je ich stratégia. A toto je možno krabia stratégia, postavať si takéto obilné takéto znaky v obili, respektíve v piesku a lákať na to
proti pohlavie. No, tento to má celkom už obrovské. Toto je zatiaľ asi najväčší preborník. On sa asi pári najviac. Alebo druhá možnosť je, že sú to samičky. Ten ako cestičku si tam urobil. To je tiež celkom pekné, aj vchodové dvere. Kokoza, že nemajú mozog. Nemá to mozog a jaké vynaliezavé to je. Urobí si tam, možno sú to také stredoveké hradby. Že pozor, tu žijem ja, nechod sem. Ty vole, ináč to by mohlo byť aj to, že pre ďalších mys znepríjemňovať cestu. Alebo vlastne označovať si tak svoj priestor intimný, že nie, tu som ja. Tak do týchto priestorov nechoďte. Označuje si svoje teritorium. Alebo potom je tu ďalšia možnosť, že sú to samičky. A jak u nás v meste, dajú si make-up, čiže značková kabelka, značkové oblečenie. Urobia si účes a idú do mesta. Dajú cecky ven. Tak aj toto môžu byť samičky, ktoré lákajú samcov na parenie. Ale to je asi blboslovo. To som ešte... Ty kokos, tak tento už je veľký poprvé a má to aj obrovské. Pozrite, on je ako keby v epicentre týchto, že všade okolo neho sú. A on je taký najväčší z nich. A má to veľké. A hneď bum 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 bum. Všade okolo. Tu bol možno zrejme nejaký boj. Alebo nejaká rodina, alebo ja neviem. Tu už to majú cez seba, si tu navzájom cez seba robia. A tento stúh si urobil cestičku priamo k tomuto. Zaujímavé. Mohli by tu byť nejakí odborníci, ktorí nám povedia v komentároch, čo tým tie kraby sledujú a čo sú to za kraby. Poďme ešte pozrieť tuto k tým ceduliám, čo to tam vlastne je. Toto vyzerá dokonca jak bufet. Niečo ako nadražďaku tam vzadu pod krikmi. Na zadnej strane. Čo tu máme? Vyzerá... To je prílba, že to je lampa. Aha, to je for your safety, please be aware of safety rules signs. Máte tu všelijaké bezpečnostné čísla. Potrebujete ambulanciu, medical service, medický servis, vodu, turistickú políciu alebo požiar. Som počul taký zvuk, že tu by mohla byť opica. Je tu niekde opica? Nás boxuje, že? No, to je taký bar, proste nikto tam není. Si predstavte, že ste stroskotanec. A toto je jediné miesto, kde trávite celý čas. Takto pod stromami. Máte tu robené skromnú stoličku, stôl. Metlu na liste. To je všetko. Národný park. Ty vole, tak ešte aj tu platíte vstup? Ježiš. 400 batov. Takže som sa vyhol plateniu 400 batov. To snáď nemyslia vážne. Za nejakých koľko? 12 eur. Len kvôli tomu, aby som mohol vstúpiť na túto pláž. O túto pláž sa netreba ani starať, nič. Ono sa to stará samé o sebe. Starať sa to treba akože ochraňovať možno pred ľuďmi. Aby to tu nezašpinili. Komár ma sekol strašne silno. No a neviem, či chcem, tam sú záchody. Tam sa mi nechce ísť. A brutálne ma sekol komár. Ja som ináč veľmi doštipaný. A tuto podľa mňa bude mŕtne komárov. Dobre, tu sme asi boli. Prišla lodička. Strašne jemný ten piesok a biely. Páči sa mi, ak sa tu nahnúte tie stromy nad pláž. Divoká príroda. No a týmto vlastne pomaly už budem končiť túto časť vlogu. A týmto by som vás chcel pozvať do ďalšieho vlogu, ktorý bude len a len o takýchto miestach. Bude to celodenná 8-hodinová túra. A bude to za svetla. A koľko ste babi to tu vyhodilo a
Teraz to po ne prišli, alebo niečo priniesli. Občerstvene, poďme sa pozrieť. Bude musieť zrejme doplácať, lebo pozrite, ten biely piesok, to je neskutočné. Krásny piesok, veľmi. Takýto som, neviem, kde som takýto videl. Možno v Dominikánskej republike bol trochu podobný, ale tento je podľa mňa ešte lepší. No a ideme teda kajakovať späť. Moc sa mi nechce. A ja sa týmto teda s vami lúčim. Aha, tu je krab, ktorému to za chvíľu zaplaví. A bude to zrama zrejme zajtra odznovu robiť. Inak teraz som si vlastne všimol, že mne už aj zaviala voda. Kajak. Chvíľu by som nedával pozor, ešte pol hodinu a už by som nemal kajak. A ja sa teda s vami lúčim a vidíme sa v ďalšej časti vlogu.